Vítajte, pozdravujem vás tentokrát z Nižnej Šebastovej, ktorá je posledné roky veľmi vyhľadávanou lokalitou, a to hlavne preto, že sa nachádza v tesnej blízkosti Prešova. Pripravili sme si pre vás 16 rodinných domov v radovej zástavbe, kde si dnes predstavíme 8 z nich. Nech sa páči, poďte si vybrať. Predstavujem vám 5-izbové rodinné domy s veľkorysou rozlohou 134 m2, ktoré sú prakticky rozdelené na dennú a nočnú časť. Na prízemí nájdete obývačku s kuchyňou a komorou, hosťovskú izbu alebo pracovňu, veľký šatník a samozrejme kúpeľňu s toaletou. Na poschodí sa nachádzajú 3 spálne, veľká kúpeľňa a takisto veľký šatník. Mimochodom, pri kúpe tejto nehnuteľnosti vám odpadajú akékoľvek starosti s terénnymi úpravami okolo, pretože domy sa predávajú s upraveným trávnikom, oplotením a vstupnou zámkovou dlažbou. Takže ak vás láka bývanie v rodinnom dome, bez starosti o veľkú záhradu, tešíme sa na každú obhliadku s vami.